stredu 29. mája zavítal do Čace medzinárodný beh harmónie. Tým bežcov symbolicky odovzdal na radnici pochodeň ako symbol harmónie a pokoja. Túto akciu hodnotím veľmi kladne, lebo má medzinárodnú účasť a to je veľmi dobré, že sa rozvíja na úrovni športu a celkovo na vzájomnej harmonii, lebo aj v názve je harmonia ľudí rôznych národov, národností a štátov, kontinentov, takže to veľmi vítam, túto akciu, ktorá beží a prezentuje sa behom medzinárodným. Takže som veľmi rád, že sa zastavili v meste Čaca a Čaca mohla privítať účastníkov tohto behu harmonie a prajem im všetko dobré. Ďalšou zastávkou v rámci Čace bola základná škola na Žarci. Akcia sa niesla v duchu, harmónia začína v srdci každého z nás. Tento beh sa beží po celom svete a jeho myšlienkou je to rozniesť harmóniu vlastne po celom svete. My bežíme s pochodňou a túto pochodeň sa snažíme odozdávať od ruky k ruke. Nech už je to prezidentom, primátorom, starostom, alebo aj obyčajným deťom na školách, tak ako tu u vás. Na podiv, deti sú najvnímavejšie na tieto veci a najviac vnímajú tú harmóniu medzi ľuďmi. Keď robíme predstavenia pre deti alebo predstavenia tohto projektu, tak máme z toho vždycky veľkú radosť, lebo vlastne s deťom sa snažíme vysvetliť, čo to tá harmónia je a zapájame ich do toho vlastne takou zábavnou formou. Robíme im scénky, kde oni hádajú, čo je harmónia, čo nie je harmónia a vlastne stávajú sa na konci celého toho meetingu členmi nášho týmu. A tak sa vlastne stane, že keď skončí tento World Harmony Run za celý rok, tak my máme milióny členov. Tým bežcov tvoria ľudia pochádzajúci z rôznych kontinentov a z rôznych oblastí spoločenského života. Všetci členmi týmu sú vlastne dobrovoľníci, ľudia, ktorí radi behajú a ktorí chcú okrem behania priniesť ešte niečo navyše. V podstate sú to ľudia z celého sveta, chodia kto kedy má čas vo svojom voľnom čase, berú si na to dovolenky alebo nejaké voľná a vlastne pomáhajú nám rozniesť túto myšlienku naozaj momentálne po celom Slovensku. Akcia sa stretla s veľkým ohlasom nielen u detí, ale aj u vedenia školy. Táto akcia je vlastne druhým ročníkom na našej škole. Myslím si, že je to veľmi vydarená a veľmi ako účelná a významná akcia, ktorú poriadajú vlastne bežci World Harmony Run. Je to akcia aj pre naše deti, ktoré si uvedomujú, aký význam je šport a celá táto myšlienka. Takže myslím si, že tak ako nám počasie dnes praje, bude prijať aj všetkým bežcom a táto akcia je skutočne veľmi pekná a vydarená. Svetový beh harmónie vznikol v roku 1987 ako príležitosť pre občanov rôznych krajín vyjadriť svoje nádeje a priania pre harmonickejšiu budúcnosť.